Právo na iný pohľad na svet neznamená právo na zločin. Dovolil som si skritizovať predstaviteľov vládnej koalície za to, že sa fotografovali s extrémistom Bombicom. A dostal som zaujímavú reakciu od jedného z podporovateľov vládnych strán. Doslova mi píše: Pán generál, celý váš status je jednostranná kritika vašich oponentov. Každé vaše slovo sa dá použiť na každého vášho politického kolaboranta, ak by ste používali sebareflexiu. Tí na fotke majú právo vidieť svet inak. Toto je nekorektné a zavádzajúce tvrdenie, typické pre manipulácie zo strany vládnej koalície, ale nie len jej. Je predsa jasné, že každý má právo na iný názor, ale len pokiaľ je to v rámci zákona. Ja som sa len snažil naznačiť, že na obrázku vidím ľudí, ktorí prekročili tieto hranice a zároveň ľudí, ktorí toto verejne schvaľujú a podporujú takéto konanie. Aby to bolo úplne jasné každému, tak to poviem po lopate. Ak by sa niekto rozhodol, že si myslí, že vy alebo ja nemáme právo žiť a ide nás zabiť, tak by to nebol iný pohľad na svet, ale príprava zločinu. Takto to vidím nielen ja, ale aj náš právny poriadok. Skrátka, demokracia neznamená, že si každý môže robiť, čo chce, alebo že tí silní si presadia len svoje názory a my ostatní sa musíme podriadiť. Demokracia je o pravidlách a tie musia platiť pre každého a je veľmi zlé, pokiaľ tu máme podozrivé osoby a vládni politici nielenže neodsúdia takéto konanie, ale ešte ho verejne podporujú, financujú a sponzorujú.